Vedúci. Jak to ti volá? No, Patrik Gašpar. Patrik Gašpar, osobne. Operácia Gajdošová sa podarila. Dobre, môj. Pokračujte podľa plánu. Nachádzame sa na mieste činu, kde bola údajne odsúdená triedna kniha 4. SB. Hľadané sú dve osoby, Patrik Gašpar a Juraj Ansky. Bolo po nich vyhlásené celoštátne pátranie. Nebude to dlho trvať. Ideme na to? Môže. Avšak prišli sa prihlásiť na školský sekretariát. Pán Gašpar, prečo ste sa prišli prihlásiť? Tak dozvedeli sme sa o tom na základe novín a tlače, že sme hľadané osoby a že sme ozbrojení. Vidíte, že sme neozbrojení. Ja si myslím, že také veľké halo z toho urobili. Doslova, akí sme boli palestínsky teroristi. Povráva sa, že máte styky so školským vedením. Ste si toho vedomí? Tak, čo sa týka tých stykov, tak žiadne styky sme nemali sme ich ani kde získať a ani nikdy nebudú. Páni, ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Je to krásne, keď sa pieseň v srdci prebudí, keď sa láska mladých dní v nej objaví. Mám ťa rád, tie slová majú význam pre ľudí, vždy len k ním sa vráť, niekde láska v nás. To je čo? Veď robíme službu za službu. To nemyslíte vážne. Vy ste sa rozhodli, že si ma kúpite. To naozaj vyzerám tak, že si ma môžete kúpiť za pár drobných? To nemyslíte vážne? Ale prepáčte, je to len... Mlčte! Von, okamžite! O šťastí mám ľudí rád, všetkým želám dlhý život bez strastí. No vidím, že ste skľudnení pred písomočkou, to je dobre. Sústredení, pripravení, môžete si sadnúť. No. Prišiel A skupina, ďalej. Ale čo píjaš, to čo? Tebe stačí taký malý papier? A teraz neviem, či vieš tesnopis, alebo tak málo. A do tebe odpustím ten papier, lebo od teba akýkoľvek papier už vôbec, že si tu je dobrý. Nie? No. Môžete otočiť, ktorý je to príklad. Každý sám. Láska musí znieť, musí znieť. Mám ľudí rád, každý deň im spievam pieseň o šťastí, o šťastí. Mám ľudí rád, všetkým želám dlhý život bez strastí, bez strastí. La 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 la, la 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 la. La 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 la. Hotovo? Alex, hotovo? Na tej motorke ťažko robiť doučovanie. Tak mi pošlite do uličky, šikovne. 3, 2, 1, konec. Prítomky. Nádhera. Dúfam, že ste ma potešili. Dovidenia. A co, nič? Hajte sa. Tomáš, čo robíš? Ja som vyhral. Jak si vyhral? Však...
ale Vavreka? Čo vy ste? Z jahody popadali všetci? Marcin, Pipčák, Farkáš, beriete papier okamžite, píšete esej. Ostatní sa učia na písomku. Ja to už nezvládam. Musíme na triedu niečo nájsť. Stretneme sa v šatni. Odpovedz. S kým robíš? Komu si to povedal? No čo, tak to ide. 3 hodiny sa tu s ním serem a ešte nepovedal ani svoje meno. Takí ľudí, jak si ty, nám treba. Vítaj v partii. Poďte. Drevíci majú topné oleje. Keď sa teraz do toho nenosí kam. Takže, treba dať čo zrobiť, že by sme odčinili ten prúser. Ukradneme triednu knihu. To znie dobre. Paľo, Farkáš, vy zlokalizujete notebook a budete nás informovať o presnej polohe. Nikola, ty zoberieš Sofiu, odvratíte pozornosť a vložíte jej USBčko do notebooku. Anak, ty radšej nič nerob. Kryšak, zoberieš ostatných a pojedete do lomu zakopať notebook. Všetci rozumeli? No však za to. Takže žiaci, teraz si nainštalujete štartovací projekt do Unity Hubu. Máte to? Teď si nainštalujte. Ešte mám na vás takú otázku technickú. Nech sa páči, Pavol. Ako by som lokalizoval počítač? Chceš lokalizovať počítač? No tak na lokalizáciu počítača si potrebuješ vytvoriť malware, ktorý by posielal geolokačné údaje do tvojho vzdialeného počítača niekde na internete. Takže ako to urobíš? Chceš vedieť? Tak. Najprv si spustíš vývojové prostredie, ktoré máš najradšej. PyCharm. OK, spusti PyCharm a začni kódovať. Spusti nejakú umelú inteligenciu a zadaš tam príslušný prompt. A to vygeneruj mi spyware. Budeme potrebovať spyware a vygeneruj mi backdoor. Vygeneruje ti skripty a ty tie skripty vložíš kde? Na USB flash kľúč, ktorý potom potrebuješ vložiť do zariadenia svojej obete. A ako to budeš robiť? Musíš vystihnúť tú príležitosť, kedy obeť nemal v dosahu svoj notebook, zariadenie. No a v tej chvíli treba ten USB flash kľúč vložiť do počítača obete. No, takže tak to urobíš, Pavol. Dúfam, že tieto informácie nezneužiješ. Tieto informácie sú na to, aby si použil na dobre, teda aby si chránil tie obete, nie aby si škodil. Tak, nech sa páči. Ešte nejaká otázka? Serus, Páľo, no co? Našli sme notebook. Dobrá robota, ideme tam, pošli sú radnice.
Vytoč Kryšáka. Servus Tomáš, pripravte si lopaty. Mohli ste ho aj lepšie schovať. Milá triedna pani učiteľka, srdečne by som vás chcel v mene celej triedy pozvať na stúžkovú slávnosť, ktorá sa uskutoční 5.12. o 18.00 v priestoroch Hotela Mladosť. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, ktoré samozrejme s radosťou prijímam. S týmto tu sa podelím s kolegami. Myslím, že by sme na to mohli zabudnúť. Určite. Urobíme preto všetko, čo sa dá. Ďakujem. Tak ďakujem ešte raz za pozvanie na Stužkovú. Prajem, nech vám všetko vyjde, ako ste si naplánovali. Nech máme krásne zážitky aj my, učitelia, ale samozrejme najmä vy, študenti, ktoré si poniesiete potom do svojho ďalšieho života. Čiže pripíjam na vás, na vašu mladosť, na Stužkovú a na úspešné maturity. Na zdravie. Chicago, I feel it. Another version of me. I was in it. Oh, I waved goodbye to the end of beginning. Čekaj, idem to vyrovnať skús. Ale nie, Rade prišiel a... Fuj.
z toho nenosí pánu. Čakajte. Odvratíte pozornosť a vložíte jej USBčko do notebooku. Sebo? To z nás? My? Nie do kamery. Nachádzame sa na mieste činu, kde bola údajne ukradnutá, ešte raz, Nachádzame sa na mieste činu, kde bola údajne odcuzená triedna kniha 4. SB. Čo robíte, taká fronta na meso? Vidíte, že sme neozbrojení. Doslova, akí sme boli palestínsky teroristi.